Ahojte deviataci. Volám sa Tomáš, som absolventom obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote a momentálne už 4. rok študujem na fakulte manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave. Prvýkrát vo vašich životoch pred vami stojí pomerne dôležitá voľba, ktorou je správny výber strednej školy. Správny však musí byť pre vás podľa vašich osobných preferencií a záujmov, nie pre preferencie vašich kamarátov či rodinu. Obchodná akadémia v Rimavskej Sobote sa v posledných rokoch stala strednou školou, ktorá je vnímaná ako nejaký plán B pre tých, ktorí nemajú radi fyziku, chémiu či biológiu. Pre mňa osobne bola spočiatku obchodná akadémia tiež vlastne plánom B, avšak nakoniec som sa po dôkladnom zvažovaní rozhodol zvoliť si práve túto možnosť. Rád by som sa preto s vami v krátkosti podelil o moju skúsenosť počas môjho 4-ročného pôsobenia na obchodnej akadémii tu v Rimavskej Sobote. Keď sa na to spätne pozriem, tak som sa asi nemohol rozhodnúť lepšie, nakoľko mi odborné predmety a naozaj ľudský a zrozumiteľný výklad vyučujúcich poskytli základ pre štúdium na vysokej škole, pričom z poznatkov, ktoré som na obchodnej nadobudol, ťažím dodnes aj vo 4. ročníku na výške. Okrem nových vedomostí som si vytvoril samozrejme aj množstvo priateľstiev, ktoré trvajú aj dodnes. Osobne si myslím, že obchodná akadémia v Rimavskej Sobote ponúka množstvo zaujímavých predmetov a v súčasnosti samozrejme už aj prepojenie na prax v rámci duálneho vzdelávania a na reálnych zamestnávateľov, čo predstavuje výraznú konkurenčnú výhodu pre všetkých jej absolventov. Sám som mal možnosť prostredníctvom Erasmus Mobility stážovať niekoľko týždňov vo Viedni a na tento zážitok vlastne budem spomínať celý život. Obchodná akadémia sa stala pre mňa miestom, na ktoré sa aj po štúdiu vždy rád vraciam, pozrieť a pokecať s mojimi obľúbenými vyučujúcimi. To, akú si zvolíte budúcnosť, je teda len vo vašich rukách, pričom z vlastnej skúsenosti viem, že výber strednej školy výrazne ovplyvní profesijnú trajektóriu, ktorou sa budete naďalej v živote uberať. Podľa mňa je v súčasnosti dôležitá na trhu práce najmä špecializácia, ktorá je jednou z hlavných konkurenčných výhod u zamestnávateľov a ktorú vám všeobecne zamerané stredné školy bohužiaľ ponúknuť nevedia. Nech sa však rozhodnete akokoľvek, verím, že sa rozhodnete správne a všetkým vám držím palce v ďalšom štúdiu.